Použiť vývar ako welcome drink je super nápad. Čo si myslíte, že by to asi mohlo byť? Predstavte si všetky tresky, ktoré ste doteraz v živote jedli a zrazu jete nejakú, ktorá ich vlastne všetky strčí do vačka. Každopádne ešte tento chod není kompletný. Úplne sa mi rozplynuli všetky chute. Pri tomto sa nedalo odolať. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.